Takže čaute ľudia, v tomto videu vám ukážem moju zbierku Pokémonov, ale novšiu, lebo minule som vám to ukazoval, ale teraz sa mi tu veľa vecí pomenilo, som aj vymienial v škole karty, ale ja som ich vymienal tak, že lebo kedysi sa tie karty prestali už vymieňať, lebo už to nikoho nebavilo, ale potom po asi 3 rokoch, tak ja som nejaké rozdal karty a potom to zase začali zbierať aj tí, čo nikdy Pokémony nezbierali a zase aj tí, čo ich zbierali, ale prestali. Takže som to takto priviedol ako keby späť do módy a teraz vám ukážem moju zbierku, lebo zase to všade vymieňa a musím vám to ukázať. Tak poďme na to. OK, toto je moja prvá karta, je to Mewtwo a táto karta patrí medzi moje úplne prvé dobré karty, teraz je celkom dosť drahá. Keď som mu v tom roku 2022 otvoril, či kedy, tak ona stala nejak 20 €, ale teraz stojí nejak 50 alebo tak nejak. Takže dosť dobrá karta, mám ho rád, to je asi moja najobľúbenejšia. Mewtwo, to je mega dobré. Takže tu mám ďalšiu kartu, to je Miraidon. A inak už vám to idem ukazovať takto v albume, lebo mám album. A ešte to mám v slívoch a ešte aj v albume, takže ako keby dvojitý album. Druhá karta, tu je Miraidon. Toto je promokarta, to som ho mal, keď som otváral nejaký pack za nejak 100 € alebo tak nejak. Druhá karta, tu je Miraidon. Toto je promokarta, to som ho mal, keď som otváral nejaký pack za nejak 100 € alebo tak nejak. A to je promokarta, je z roku 2023. Toto je moja vymenená karta, ktorú som získal celkom nedávno, tak možno pred mesiacom. A táto karta není drahá, ale je z roku 2016. Ja som takú celkom staršiu už chcel, lebo som takú nemal, takže táto karta je celkom dobrá. Potom tu mám túto kartu. Tu už som vám ukazovala aj minule, ale túto kartu už mám dlho, ale ona je v horšom stave, lebo som ho dokrčil omylom. A ja ho mám od roku 2022, to je tiež moja obľúbená karta. Tá stojí nejak teraz, neviem, od 5 € alebo tak nejak do 10, tak nejako. Toto je ďalšia moja karta, táto je dosť drahá, Suicune V. Dosť je drahá. Ja som ho otvoril, že ja som si kedysi kupoval v roku 2023. Som si kupoval nejak 3 packy alebo tak nejak, ona mi padla. Ja som sa išiel pozrieť, že koľko stojí. Stala nejak, že 20 a teraz stojí 40. Takže veľmi dobré. Ďalšia karta, Doliv, toto som vymenil so spolužiakom. Táto stojí nejak 3 až 5 €, tak nejak. Tiež ju mám celkom rád. Celkom dobrá karta, vypadá pekne. Inak sa mi zdá, že to je full art. Jak sa nemýlim, tak to je full art. OK, tak ideme na ďalšiu kartu, toto bol Doliv. Ideme na Galadeve. Táto karta, ja už ho mám od roku 2022, ale ja som na úplne zabudol, asi tak, že pred 2 týždňami som ho našiel za skriňou a mám ho tu, proste som ho našiel za skriňou, XD. No a celkom pohode karta Včková, není moc drahá, neviem koľko stojí, no pohode. Sylveon V, toto je jedna z mojich tiež prvých kariet, tiež není moc drahá, ale celkom OG karta. Toto keď som začal zbierať je, tá Sylveon. OK, Venusaur, táto stojí nejak 2 €, tu som vymenil so spolužiakom nedávno, asi pred mesiacom. Venusaur, celkom dobrá karta EX, celkom rád mám. Keď ideme na druhú stranu, toto je asi moja najblbejšia strana, pozrite sa. OK. Prvou kartou, ktorou začneme, je Pikachu.
ja mám iba 2 Pikachuov, kamo. Tento Pikachu stojí nejak teraz 20 eur. Nie 20 eur. Ale PSA 10 stojí nejak 180. Som kúkal na Pokédata. To je taká stránka. Neviem to sponzor, ale taká stránka, kde sú ceny Pokémon kariet. Ale ono je aj viac stránok, ale z tej stránky berem ceny ja, takže ideme na ďalšiu kartu. Frigibax. Táto karta stojí o nejak 10 eur. Celkom pohode cena. A ja som zase v roku 2023 som si kúpil 3 balíčky alebo 2, tak nejak. A padla mi táto karta. Som bol rád. Lebo ja som otvoril, že 3 balíčky a padne mi celkom karta za 10 eur, to je pohode. Akože je to disprofit, ale lebo keď jeden balíček ja kupujem, že to stojí jeden pack, stojí nejak 5 eur, to dosť to je. Akože stále disprofit, ale je to karta dobrá, kámo. Tu mám Oranguru, túto kartu som vymenil s kamarátom, tiež pred mesiacom, vtedy to išlo úplne najviac. Teraz sa to tiež vymieňa v tejto dobe, čo tu točím, ale nie až tak, ale stále. Oranguru táto karta stojí nejak 2 eurá. Není moc drahá, ale pekná. To sa mi zdá full art, ak sa nemýlim, ja to neviem moc toto rozoznávať. OK, Mambo Stiff, toto je karta z openingu, ktorú som natáčal. Môj najúspešnejší opening na videu, čo som natáčal na YouTube. A Mambo Stiff stojí nejak 5 eur, som kúkal, sa mi zdá. Tiež veľmi pekná karta. OK, ďalšia karta z openingu minulého, čo som hovoril teraz. Kecleon, pekná karta. Nejak má podobnú cenu ako ten Mambo Stiff, takže podobné karty. A pekné sú. Arven, táto karta má dobrý príbeh, lebo ja už som túto kartu kedysi otvoril. V roku 2023 som ju otvoril, ale ja som ju stratil. Takže lebo ako môj kamarát, my sme sa s ním stretli tam, kde som ho kupoval, tak on tam bol aj ja. A ja som si kúpil balíčok, aj on si kúpil balíčok a padli nám tie isté karty. Jemu padol tiež Harven aj mne, ale ja som ho stratil, takže on mi ho potom vymenil a získal som ho naspäť, kámo. To bol dobrý príbeh. OK, Eevee VMAX, toto bola promokarta, ktorú som tiež dostal v predminulom openingu, sa mi zdá, tak nejak. Tiež pekná karta, není drahá, ale veľmi pekná, je to VMAX, čiže pohoda. OK, Cinderace VMAX, tiež pekná karta, ja mám rád VMAXy, mne sa najviac páčia Full Arty a VMAXy, to sú moje najľúbenejšie varianty. Vieš, tiež veľmi pekná karta, tiež není drahá, nejak stojí rovnako ako tá Eevee, pohode. Toto je Klav, ten stojí nejak malinko, 2 eurá, tak nejak. Tiež pekná karta, veľmi pekná. Táto strana sa mi asi najviac páči. A ideme na ďalšiu. OK. Tu máme Phalanx, túto kartu som tiež vymenil pred asi týždňom, nejak tak. Tiež sa mi celkom páči, dobrá karta. Akože nie som na ňu až tak pyšný, lebo akože nestojí nejak veľa, tak 2 eurá iba, tak ale pohode. Keď máme ďalšiu kartu, táto už karta je EX-ová, ale je to Charizard, takže je trošku drahšia. Túto kartu som vymenil pred 2 dňami, nejak tak, alebo 3, nejak tak. Ona stojí nejak, neviem koľko stojí, ale celkom dosť. Akože, koľko stojí, nejak 15 eur, neviem. Ale inak ja som vymenil za kartu, ktorá bola moja OG a celkom to aj ľutujem, aj keď som to vymenil za akože lacnejšiu, ale zase bolo to moja srdcovka a tu som nechcel stratiť. To bol Dragonite a toho Dragonita už som mal celkom 4 roky a to je celkom také, no. Lebo vtedy som začínal zbierať Pokémony. To bolo pre mňa také divné, no. Takže stále to trochu ľutujem, že som to vymenil, ale z Charizard, ale zase to bola moja OG. Takže
Neviem. Ale podľa mňa sa mi to vyplatilo, ale asi to ešte tradenem. Ešte to asi tradenem za nejakú inú kartu, lebo chcem hubek. Ale Charizard asi nechám. OK, máme tu Pidgeot Otave. Táto karta není drahá, ale celkom pekná. Je to Pidgeot 2. Ja ho mám od roku 2022, tiež vtedy som to zbieral najviac. To som začínal zbierať vtedy Pokémony. Môžem ísť na ďalšiu kartu. Miracle Headset, túto kartu som otvoril v minulom openingu, sa mi zdá. Ten úspešný. Táto karta stojí malinko, nejak 60 centov a to je taká pohoda. Taká ružová, takú ešte nemám a poďme na ďalšiu. Kingambit. Túto kartu mám tiež celkom dlho a sa mi aj páči, neviem či to je full art alebo nie. No pohode karta. Podľa mňa to je full art, otvoril som v roku 2023 a celkom pohode karta, takže môžeme ísť na ďalšiu. Aerodactyl V, toto je tiež moja OG karta. Tu som otvoril, sa mi zdá v rovnakom čase, ako som otvoril to Dragonite'a. To je v roku 2022, že pohode. Moja OG karta, ideme na ďalšiu. Squawkabilly EX, toto je sa mi zdá full art, jak sa nemýlim, ja neviem, ja to neviem roznať. Pekná karta z roku 2023. A tu máme Pikachua, ktorý nestojí veľa, ale pekný, ja celkom zbieram Pikachuov. Už mám jedného, toto je druhý, ešte mám dvoch, ale to sú iba nejak holo, alebo tak nejak. Tu máme Miraidon EX, táto karta stojí nejak 5 eur, takže taká pohoda. OK, Apharos EX. Táto karta není drahá, proste klasická EX-a, takže nejak euro stojí podľa mňa. OK, Palkia Vestar, túto kartu som mal v promo, kedysi keď som otváral taký divný nejaký pack, nejaký divný henten, tak tam bola tam táto promo karta. A celkom pohode, lebo ja moc Vestarov nemám, ja mám tam iba 3. Takže pohode. Toto je Palkia V, toto je to isté, len Včková, takže to bolo v tom rovnakom peku. Poďme na ďalšie, Maushold. Táto karta akože moc sa mi nepáči a je taká pohode, ale není drahá. Teraz Aegislash EX. Táto karta tiež není drahá, proste klasická EX-a z roku 2023. Tuto máme Cinderace V, táto karta mi padla z predminulého openingu, celkom pohode karta. Tu mám Cinderace V a ešte mám Cinderace V Max, ktorú som ukazoval na minulej strane. Takže tu mám Palkia V, to je tá istá ako táto, takže nemám k tomu nič hovoriť, to isté. Anold V, túto kartu som sa mi zdá zamenil s kamarátom. A celkom pohode, ale trošku je uničená. Ok, Magnezone EX, táto karta je dosť lacná, ale mám ešte asi jednu, sa mi zdá, ja som mal ešte dve. Akože ja som ich mal dokopy nejak 3-4, ale som ich vymenil, lebo naši mi budú 3-4 karty, ktoré stoja, že málo. Poďme na ďalšie, máme Squawkabilly EX, tuto som mal Squawkabilly EX ďalšie a tu mám ďalšie. Ok, tu máme Palkia Vestar, to je to isté, čo bolo na minulej strane, tu máme Zoroark Vestar. Táto karta celkom sa mi páči, mňa sa Vestar páči, ale táto karta sa mi páči viac ako táto. Lebo mne väčšinou príde, že pokiaľ si nekúpiš nejaký drahý pack, nejakú drahú zostavu, tak tam sú tie promokarty pekné není. Napríklad iba keď som si kupoval ten pack za 100 eur, tak iba vtedy tam bola pekná karta to Eevee VMAX. Inak tam sú nejaké shity za nejaké euro. Ok, Anihilape EX, táto karta je lacná, lebo je to EX-a, klasické. Iron Valiant, toto je promo karta, ja mám takúto aj Jumbo. Toto Indidive, táto mi padla v predminulom openingu, sa mi zdá tiež pekná karta. Celkom blbý názov to má, smiešný, ale to je jedno. Palkia V, to je to isté, čo som ukazoval. Oinkologne EX, to kartu sa mi moc nepáči, ale
taká lacná, klasická EXA Magnezone, už som ukazoval, toho už mám. Už som hovoril, že mám aj, že to je ešte druhá. Lapras V, toto je nejak, koľko stojí, nejak 2 eurá, neviem. Celkom pohode karta. Padla mi nejak minulého, alebo predminulého openingu, neviem. V pohode. Tu mám majú jedinú lesku energiu a tento tu, neviem, jak sa to volá. Ten kovový. Tu mám Lumineon V, túto kartu som našiel rovnako za skriňou, ako tu úplne prvú na prvej strane alebo na druhej. Kámo, táto kartu som našiel za skriňou, ale roztrhal mi ju brat. Takže GG, tu vidíte, že úplne doničená úplne. Tu mám tiež EX tento, ten kovový. Tu mám už také basic karty, ale ukážem ich proste. Venusaur, Bulbasaur, Ivysaur. Tieto karty zbieram, lebo ja mám rád Venusaur, Bulbasaur a tak. Phalanx, dvaja Phalanx. Ja zbieram celkom karty, sú to energiou, lebo moc sa nevidí. A ja mám ešte jednu pod týmto. OK, tu mám úplne celkom v pohode karty. Tu mám Charmander, Charmeleon, Charizard, Pikachu. Toto je Pikachu z McDonaldu, sa mi zdá. Tu mám Raichu. A ďalší Pikachu holo z McDonaldu. Tu mám Ditto, ktorý môžeš získať iba, ak odlepíš ten vrch. Tu mám Spirigatito. Túto kartu mám z Mekaču, čiže v pohode. Táto Radiant Greninja je celkom pekná, dosť sa mi páči. A sa mi zdá, že je aj drahá. A tu mám ešte nejaké kovové blbosti a tu mám nejaké basic karty. Takže toto už by bolo pre toto video všetko. Myslím, že som ukázal všetko. Ešte mám niekde, neviem kde. Ešte mám niekde 2 jumbo karty. Neviem kde, ale už budem končiť, takže čaute. Sabuna body center, casa buna body center, casa buna body center, casa buna body center, casa buna body center.